Dobrý deň, moje meno je Pavol, som zo spoločnosti Unionsoft a toto je krátke inštruktážne video pre klubových manažerov SBA a práci so systémom Membery. Po prihlásení do systému v časti Môj profil, v ľavej časti v menu vidíme náš profil, teda je to profil aktuálne prihlásenej osoby, v ktorej sú to v podstate údaje o nás ako osobe, ktorá je prihlásená do systému. Keď prichádzame myšou po formulári, tak vidíme, že niektoré polička reagujú na myš tým, že sú editovateľné, to znamená, že poličko, ktoré sa nám takýmto spôsobom označí, je možné nejakým spôsobom editovať, môžeme tu napísať nejakú hodnotu, môžeme to uložiť alebo zrušiť. Polička, na ktorých nám proste nereagujú na myš, tak sú needitovateľné a nemáme právo na ich editáciu. Polička označené červenou hviezdičkou sú v podstate povinné alebo veľmi dôležité polia. Pri vyplňaní nových formulárov nám nedovolí uložiť formulár, pokiaľ nie sú vyplnené polička s hviezdičkou. Takže v tomto formulári Môj profil si môžeme doplniť informácie o nás ako osobe, vyplniť všetky dôležité údaje, ideálne doplniť všetky hviezdičkové údaje. Máme tu ďalšiu položku v menu, ktorá je zmena hesla, to znamená, že ja ako osoba, ktorá som prihlásená do systému, ak si chcem zmeniť heslo, kliknem na položku zmena hesla, zadám staré heslo, nové heslo, kontrolné heslo na zmenu hesla, stlačím tlačítko zmena hesla, mal by som dostať informáciu o tom, že heslo bolo zmenené a pri novom prihlásení použijem už nové heslo. Ďalšie položky, ktoré v systéme vidíme, sú osoba a klub. Týchto položiek bude neskôr pribúdať viac, ale na začiatok sú sprístupnené v podstate iba tieto funkcionality. Takže v osobe si vieme spraviť prehľad hráčov nášho klubu, teda toto video sa týka hlavne klubových manažerov, teda sú to manažeri nejakých klubov, ktorí majú nejakých hráčov a tí hráči sa tu dajú vyfiltrovať. Mali by sme mať prístup iba k hráčom nášho klubu. Môžeme filtrovať podľa všetkých dostupných polí na danom formulári, to znamená, že vieme si vyberať hráčov podľa všetkých vlastností, ktoré majú. Napríklad, keď si chceme vybrať hrať iba mužov v systéme, tak si vyberieme poličko pohlavie, vyberieme si rovné, systém automaticky podľa typu pola podhodí funkcionalitu alebo podhodí možnosti, ktoré môžeme použiť. Keď chceme napríklad pridať ďalšie kritérium, chceli by sme vyhľadať ľudí, ktorí sú mladší alebo starší, ako nejaký dátum, vyberieme dátum, systém nám opäť podhodí automaticky dátumový výberač, pretože ide o dátumové pole. Pre porovnávanie alebo pre prácu s hodnotami môžeme použiť rôzne funkcie, tých funkcií je niekoľko, myslím, že podľa názvu je jasné, ktorá na čo slúži. Po stlačení tlačítka hľadať sa nám automaticky zobrazí zoznam nájdených hodnôt. Keď stlačíme tlačítko zobraziť, tak sa nám zobrazí nájdená hodnota. Ja už mám predpripravenú osobu, ktorá je v pohľade klubového manažera. Opäť vidíme formulár s údajmi pre vyplnenie. Niektoré polia sú opäť editovateľné, niektoré nie. Niektoré polia sú opäť označené červenou hviezdičkou a je potrebné ich vyplniť. To znamená, že prejdeme celý formulár. Dôležité pole je krajina narodenia, v súčasnosti riešime hlavne exporty pre ministerstvo, takže krajina narodenia je jedno z povinných polí, ktorý tam má byť, a kontrola zdravotnej spôsobilosti. Tu máme v podstate iba dve možnosti, áno, nie. Môžeme vyplniť aj všetky ostatné údaje, o ktorých vieme nejakú hodnotu, napríklad mali by sme mať vyplnenú celú nejakú kontaktnú adresu, kde sú zase povinné polia. V poli kraja máme napríklad výberač krajov. Systém sa nám snaží pomáhať, ako je to len možné. Mal byť vyplnená e-mailová adresa, aj keď nie je označená ako povinná, ale v budúcnosti sa budú členovia prihlasovať do systému pomocou e-mailovej adresy a ušetríte si tým nejaké vkladanie údajov do budúcnosti. Dôležité je pre poberateľov nejakých dotácií alebo príspevkov vyplniť aj bankové účty pre dotácie zo štátneho rozpočtu. Týka sa to práve iba tých, ktorí sú vyplácaní z nejakých dotácií alebo sponzorských príspevkov. Opäť relatívne veľká časť dát. Väčšinu dát vyplňať ako klubový manažer nemôžeme. Týkajú sa nás najmä dáta, ktoré sa týkajú osoby a hráčov, pretože tu vidíme hráčske údaje. Ďalej môžeme vidieť všetky osoby v systéme. Môžeme si pozrieť dobre. Tu nemáme v podstate možnosť zmeniť nič, ale vidíme v podstate všetky osoby zo všetkých klubov. To znamená nielen osoby, ktoré patria do nášho klubu, ale vidíme aj ostatné osoby, ale sú tieto osoby iba na čítanie. To znamená, že nemôžeme editovať žiadne políčko v systéme. V pohľade klubu môžeme vyhľadať zase
kluby, ktoré máme zaevidované v systéme. Môžeme si pozrieť nejaký detail, za normálnej okolnosti na cudzích kluboch meniť nič nemôžeme. Pre menenie údajov nášho klubu slúži políčko detail klubu, toto nám automaticky zobrazí náš klub. Opäť sú tu polia, ktoré sú editovateľné a niektoré sú povinné, mali by byť vyplnené opäť pre potreby exportu ministerstva vnútra, pre ministerstva školstva. To je v rýchlosti o používaní systému všetko. Na začiatok sa začína s veľmi úzkou funkcionalitou, takže v budúcnosti toho bude pribúdať viac. Ďakujem.